nejako to zosúľaďujeme a je tu nejaká taká zaujímavá vízia, že by sme mohli možno pripraviť, nechcem povedať, že veľkú reformu, ale malú reformu vzťahov medzi orgánmi činnými v trestnom konaní a spravodajskými službami, pokiaľ ide o kandidáta. Asi mi rozumiete, že keďže to patrí do kompetencie predsedu vlády a vlády, hoci je na konci aj pani prezidentka, tak si celkom normálne vyberá predseda vlády človeka, ktorému dôveruje a s ktorým chce spolupracovať. A mám dilemu, pretože vedel som, že Tibor Gašpar je v ňom niečo také, čo sa nazýva politický talent. Nemal ho kde preukázať, pretože robil policajné funkcie a potom ho chudáka nezákonne naháňali a zatvárali a nevinne tento človek strávil rok vo väzbe. Čiže láme sa u mňa teraz, že ako spolupracovať s Tiborom ďalej, pretože je to mimoriadne talentovaný politik, hoci by sa to možno malo skôr hovoriť o 25-30 ročnom mužovi, ale vniesol do politiky niečo, čo tu dávno nebolo. Vniesol kľud, predovšetkým profesionalitu, odborné vyjadrovanie, vždy je dobre pripravený. A láme sa to súčasne s mojou predstavou, že by som presne takéhoto človeka chcel na čele Slovenskej informačnej služby. Moja odpoveď teda je: poprvé čakáme na zmenu kompetenčného zákona, ktorá rieši spočívanie mandátu riaditeľa Slovenskej informačnej služby. Po druhé, keď bude táto novelizácia kompetenčného zákona schválená, pôjdem za pani prezidentkou, aký má názor, pretože ak pani prezidentka obhajovala Čurilovcov, ak pani prezidentka nemala problém s Lipšicom, aby bol špeciálny prokurátor, tak nevidím dôvod, prečo by mal mať problém, že človek, ktorý je obvinený, by nemal byť riaditeľom Slovenskej informačnej služby, ale chcem si to normálne vykonzultovať. Na teraz teda platí, že Tibor Gašpar je pre mňa jeden z najhorúcejších kandidátov na túto pozíciu, lebo ho považujem za jedného z najlepšie pripravených ľudí, ale ako sami počúvate, vždy ten diabol je skrytý v detailoch.